Čusto ja vítam vás pri druhom let's play na našom kanáli. Tentokrát je to z hry Dino the Day a to je asi tak všetko. Môžeme ísť na to. Rýchly úvod, čo? Trochu preponáhľadný, ale nevadí. Vlastne hra je to o tom, že je to strieľačka a proste sú Nemci, no Nemci, Rusi, Briti a tieto, Alice, Axis, proste. OK, som späť, tu si vlastne môžeme vybrať, či budeme dobrí, no, proste Američania, títo, alebo Nemci a tieto, Japonci a tak. My si pripojíme k Nemcom, lebo oni majú viac dinosaurov. Vidíte, tu si môžeme vybrať, tu je ten klasický, to je vlastne, on má MP40, to je klasický nemecký samopal a potom tu je sniper, medic, potom tu sú tieto Raptor, potom je taký ťažkohodenec, potom tu je takýto, neviem čo to je, Dilophosaurus, no. Potom je tu takýto, to tiež neviem, potom je taký Compognathus, to je vlastne taký samovražebný, že vie tam vletieť, odpáli sa sám, lebo má proste granát na chrbte a proste sa odpáli, no. No a potom je Microraptor a ten vie zliecnúť a pláchtiť. A my pôjdeme za normálneho momentálne Raptora. Ono sa to dá premeniť. Pri Raptoroch takto máte takto, ale pri tých väčších dinosauroch máte z tretej osoby. Takže nejak tak. Plus si vlastne, keď máte taký bonus, že keď máte veľa kilov alebo niečo proste, tak sa premeníte na obrovského T-Rexa s kanónom a všetko a viete proste vykilovať tie svine. Takže ono, je tu dosť veľa herných modov aj mapiek, toto je vlastne Capture the Flag. A ja si vlastne zmením na tohto, na to medical, lebo vpravo dole vidíte, že za koľko sekúnd sa respawnete a hore, jak tam vidíte tie 4 americké sprostosti, už 5, tak tam je, že proste tie vlajky sú s kým obsadené. Teraz vidíte, že Dčko sme obsadení my sme Nemci, no. A tak nejak. OK, grafika je to není až taká škaredá. Plus nevýhoda tejto hry, že je trošku drahá na to, aká to je hra. Stojí to 10 eur na Steam, ale dosť veľakrát to majú v zlave, niekedy aj free weekend a ja som to kúpil potom nedávno v zlave za 99 centov. Prečo teraz furt kapínam je preto, lebo sa moc na to nesústredím a sa nesústredím. OK. Lebo fakt je dosť obťažné kecať a hrať zároveň. Ja som asi debil, lebo ja som... Aha, ne, ok. Berem späť, nič. Ja si dám MP40, machine pistol, neviem, radšej. Nebudeme killovať, budeme obsadzovať teraz hlavne vlajky, lebo fakt to killovanie je tu trošku obťažné. Vidíte, že... Není to tak úplne vyrovnané. Takže nejak tak. Vidíte, že prehrali sme. O jeden bod, čo už no. Ja vám to strihnem, ale no, tak nestrihnem. Sorry, že bude loading a fakt loading je trošku zdlhavejšie. Čo máme kód? Aha, ok. Dalo nás to do druhého týmu teraz. Američania, jedna garantka, taká klasická samonabíjacia puška. No, karabína to není celkom. A najlepšie na tejto hre, že viete zabíjať kosy. To som nemal, čo? Mám 200 000. Ten má blindo. Fuck, to je jaký macher. Tak, tento brutálne vie hrať. Chlapci, ale ja som brutálne blindnutý. OK. Do riti. Tu si niektorí vedia meniť zbrane. A ja si dám Thompsonko. A sticky bomby, tie poznáte určite mega veľa z vás. CSK zo všetkých týchto hier. Ešte som vám nepredstavil všetkých v americkom týme, to ani netreba moc, lebo akože tak. Link na hru asi nebudem dávať, lebo tak viete si to pozrieť na Steam. Hra je Dino the Day, no. Vlastne deň D, dinosaurí deň D, no.
Toto, myslím, že to není nikto. OK. Fakt, grafika není až taká škaredá, ale sa nenormálne pekne nepáči. No, není škaredá fakt. Musím označiť. Ja si to strávim z prostosti, ale neviem na čo sa má sústrediť. Ale no tak. Plus, čo vidíte, vedľa môjho života je vedľa všetkého. Tam je taký dielo s takou sprostosťou, to je ultinka, to bráza, čo si viete privolať, len ja neviem, s čím sa to privoláva. No ultinka, to je artiléria, tak. Ja som dostal nejaký achievement, juhu. A takto sa veľmi pekne zápis zakončený. 2 killy za sebou. I know you. Headshotko. OK, tento sa mi dosť páči. Američania majú nevýhodu to, že majú jedného dinosaura, čož fakt není nejak extra veľa. To je asi tak všetko. Aj sa späť hraj. Normálne, dúfam. To tu obsadzujú remíza. Super. Ešte kila. Ne, už si nedáme kila. Oni zabili nás. Už je tak trošku smutný. OK, hra na to, že nemáš škaredú grafiku, fakt nezaťažuje PS. Nie, že by som to hral kvôli tomu. Zasa pôjde loading, takže neviem, asi to stríňam. Takže čus. OK, sme späť, ideme zasa. Ideme teraz Gelim, druhýkrát za sebou. A ideme k tomuto, ale dáme si, no, chcem vyskúšať vlastne všetkých, takže dáme si tohto. A tento má brokádu. A to je vlastne skoro taký heavy a má raketomet a viete si ten raketomet zameniť potom čo to je? Za plaminomet, ktorý je podľa mňa účinnejší za to. A fakt je dobre to. OK. Sorry za ten minulý let's play, že bol bez zvuku, ale nejak sa mi posralo tamto audio, už bolo tak zlej kvalite, že rovno som to nevydal, takže nejak tak. OK, som späť, len menší výpadok. Zatiaľ som tu nikoho nevidel. A neviem prečo zabíjam tie kozy. Ale mám rád kozy. Kozy. Škoda, že s týmto nejde skopať, lebo väčšinou pri hrách sa dá skupovať. No, tu sú kozia v CSGO. CSGO sú sliepky, tu sú kozy. Choď. Debil sa odpálil. OK, ešte tu je uspriekšu. Buď Ukrajinka, alebo Poliačka, ale ona je vlastne snajperka, má túto krásnu snajperku. A Tokarevko. Nie, počkaj, to je Ruska, ježiš, ja som debil. A what? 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 To čo je? Ja som hodil zajaca? OK, keď niekto hral túto hru a vie, na čo je ten zajac, tak prosím vás, napíšte do komentov, lebo toto netuším. Fakt akože. Ale myslím, že to bude niečo jak decoyko vlastne, čož je návnada. Že proste nejak to priláka tých dinosaurov, neviem no. Už som tu asi 100 rokov nikoho nevidel. A to len behám po mape. Tam bol jeden. Teraz neviem, odkiaľ pôjdu. A niekde jeden tu písal do chatu, nevidel ma, že? Videl ma. Dobre ty? Písal do chatu, už ma vidia. Že sa mi spanul T-Rex. Čož pre nás je tak zlá vec, že všetci skapeme. Áno, bohužiaľ. OK, je tu ďalší hrdina, ježiš, čempión, alebo čo ja viem. Asi ďalší týpek a ten má takýto, to je gulomet vlastne, ale ja viem, že to nevyzerá, ale je to zaradené medzi ľahké gulomety, je to 20 nábojovka, klasická, americká. Potom má
nejakú divnú brokovnicu a MK2, to je klasický americký granát zo 4, ktoré bol vyrábaný od 42, myslím. A celkom dobrý tento, lebo je to gulomet, ale proste má to silné strely, ale strieľa to rýchlo, čo už myslím, že veľa gulometov. Zase nie príliš rýchlo, nenadvihuje to skoro vôbec, vidíte. A to je asi tak všetko. Áno, to tam je. Ja viem, ľudia. Je na vás to dosť. Sorry. Toto, čo ste videli... No, ja som niekoho zabil? Ja ne. Sorry, to bola nejaká obrana koza. What? A to tam bol T-Rex. Kde? Tu je. Mariki! Tak brutálne zastrateľa života. Že aký ho killne, ne? Tak on killne nás. A keď teraz Crocodile Dundee, what the fuck? Vlastne, podľa toho, ako často zomierate, podľa toho mám odpočítavať tie sekundy. Vidíte, že ja som teraz dosť dlho nezomrel, tak mi to nejakých len 5 sekúnd som mal. Niekedy vám to dá 20 sekúnd. Toto je koza, hej, tu necháme, lebo to je svätá koza, ale... A tu niekde by už mal byť ten T-Rex. Skúsim ho teda zabiť. Na ňa aspoň nemusíte mať nejaké mierajace skilly. Na týchto malých dinosaurov sa strašne blbo mierí. Jo, assist! A jeden kill, jeden kit. A jeden assist, ale ne, to bolo niečo. Herný achievement, nie s tým. Okej. To je asi všetko, no. Tak poďme. Tuto nie je nikto, čo? A niekto to vím, že hádzal dynamit. A s čím sa háže dynamit, to netuším. Je tam T-Rex? Není tu T-Rex, ale tam je niečo, nejaké svinstvo. Fuck. OK, potrebujeme seriózne život. A keď možno slabší zvuk vo videi, a keď áno, tak nevadí, ja to pri editovaní to zvýšim nejak. A neviem, či potom nebude kričať aj tá hra. A to už je trošku väčší problém. Teraz keď vojdu prakticky sem. To je T-Rex. A zase ma neozabil, trošku taký nemotorný čapták. A to je pre nás výhoda. Dáme si tohto a má tu retard, tam má dosť dobre strieľa a dobrý zub, aj keď vyzerá javne najdivnejšie. Toto neviem, to je Stenko, že? Je to Stenko? Neviem. Nie, Grace Gun, sorry. Stenko je niečo iné. Stenko je austrálsky, hej. No okej. Ale je to brutálne podobné. Aspoň kiaľ som si musel mohol dať. Tu som videl, jak tu šprintoval jeden. Máme Číňana v týme za Američanov. What? Jo, sundali sme. Kto nás sundal? To. Že nejaký raptor sprostý, čo to je? Ale není to vôbec zlá zbraň. Žijem späť za týchto. OK, tento je fakt dobrý táto zbraň. Dobrá mieritka, nevyhovuje toto mieritka. Také AKčko, mám vôbec také AKčko. AKčko má úplne iné mieritka, ale fakt je reba táto zbraň. Nie táto, ale mieritko, tieto má brá. No Iron Sighty až tak nie. Ale hajzel. Ja som ho zabil. Vidíte? Zlepšujem sa čo? Nezlepšujem sa vôbec. Nemám hore. A odtiaľ budem snapiť, aj keď... Ten T-Rex. Ježiši. Zasa nám zabili. A as. Ultimátny súboj proti T-Rexovi. Najlepšie sú obrázky, keď zomrete tam pod ním. Oh no you then. Furt dávate nejaký obrázok toho týpka. A neviem prečo som furt išiel toho cestou, keď toto je 1000-krát kratšie. Jedno už sme tu. Takže tak ne. Dáme T-Rex a my ho zabijeme. A
tam je ďalší. Neviem prečo všetko hovorím dvakrát, neviem prečo všetko hovorím dvakrát. Zabili sme T-Rexa! A ja mám achievement, ale nemám achievement, ale mám aspoň. Dal som si asi zvuk T-Rexa. Kozo nejdem teraz zabieť. Ale túto sa oni spawnujú, nedala to tak, že... Dobre, nemám. Dobrý! Tu ma zabil! A... Ja som niekoho zabudil. No, asist. Ďalší asist. Počkaj! Prehrali sme. To lidí. Prehrali sme zasa. Super. A teraz hráme za neocov. A tu je tiež táto snajperka. Nie, to je snajper, tento týpek. Áno, to je snajper. A nejak tak no. OK, ešte nejaké 3 minútky a už ukončíme tento let's play. Fakt, nechcem to mať zbytočne nudné a dlhé. Čo nás zabilo? Sniper sprostý! Ideme za to, za MP40. On má kardevinu, ale má sekundárku, má MP40, akože kardevina nie je zlá, ale kebyže bola aspoň samonabíjačka, tak by to bolo, no. Preto viac preferujem medzi aj všetkými týmito aj nemeckými, medzi nemeckými GWR-ami a všetkými týmito americkú garantku, takže fakt akože, to je také puška, dobrá, ale je to samonabíjačka, takže môžete to nabíjať. To fakt teraz prosto s tým máme ďalšieho T-Rexa. Páčte, T-Rex poď. Tak ťa niekedy jak ožilo. Sorry, že nehrám moc za dinosaurov, ale moc sa mi teraz nechce. No, nechce. Neviem si vybrať T-Rexa, čo? No, ja som sa... Prdele. Toto nie. Tak neviem späť k Axisom. Axis, no, Nemci, Japonci a všetci títo. A vyskúšam si Mikroraptora. A prečo nám to dalo tohto? No len takým ešte dám, že toto Mikroraptor nie. No, nevadí. On vlastne hlavne z nejakého panzra. A... ja to tak trošku primontované. Tak trošku, neviem či to bolo, keď to na ňom montovali. No, vidíte, že super. Ideme ďalej, tohto moc nemám rád, lebo je tak brutálne nemotorný, ale vlastne ho ďalej. A celkom veľa ľudí za neho hráva. A má dosť života, to je hlavné. Ale mne sa až tak nepáči. Kill defense, ježiš, niekoho zatiaľ zabijem, je koza. Ne, hlavne nehraj za tohto, Spokojno. Jo, Mikrorap. Ježiš, a on strieľa takúto blindovaciu kyselinku, alebo čo to je. Potom toto robí a vie plachtiť. Čože je úplne super. A nejakých 3 poskoch a potom plachtí. Raz skapeme a ukončím toto video ako fakt lebo. Nechcem to mať dlho. Nejakých 20 minútové. Čo? Dosť rýchlo hituje. Kokos, ja som len nevedel, že takto rýchlo hituje. What the fuck? Ale hovno to vidíme, keď hituje. Tam, jak ste videli, taký krížik, alebo krížik, no toto proste, tak tam nemôžete ísť, lebo tam je spawn tých nepriateľov. A tohto tu blindneme. Tak ne, lebo sme čaptají. Tohto tu killneme. Kemo kill? Ne, to sme čaptají. Neviem, či to je niečo vere, ten plančo. Som len blind, čo? Zemieme ho hajzla. Mám to nula. OK, poď, dáme si kilo. Taký krásny kill bude z tohto. Taký krásny kill. Aspoň keď niečo vidím. Ešte krásnejší kill. Tor! A ani asista mi to nedá. Ani to sprosté asista. Je také svinstvo. Za toto nás tak skoro nezabije, čo? To je celkom podarené teraz. Ok, budem späť. Poď trafím nás blančovne. OK. Skončím túto časť.
lebo fakt nechcem to mať dlhé. A takže čus, ja sa s vami zdravím a keď chcete ďalší pohľad, tak minimálne 3 lajky. Ale asi nebudem, lebo neviem, není to nejaká extra hra. Takže ja sa s vami zdravím a večer.